Tak my si dáme druhú časť videa, ktorú sme si slúbili. Som to rozdelila na dve časti, lebo Facebook nezvykne nahrávať také dlhé. Tu si vidíme taký pohľad na halúzickú tiesňavu, ktorá sa nachádza pod nami. Tady sa budem vrácať naspäť. No a je tu jedno také políčko, ktoré není dobre poorané a nasadené. Je tam zhruba tak od štvrtky, čiže je tam dosť časti, na ktorej sa dá hľadať. No a ja som si tu už trošku pár hodín pobehala a niečo sa mi podarilo nájsť, čo som si umýla. Tuto na cintoríne je voda, takže ja to mám v podstate pripravené a poďme si o tom porozprávať. No, určite každý poznáte na putnických miestach, dajú sa kúpiť rôzne rúžence, medailoniky, prívesky, takže takéto sviatosky sa vlastne používali počas stredoveku, boli veľmi obľúbené, zažili taký rozmach a jedna bola taká strašne obľúbená u mníchov, vojakov a pútnikov a to bol tzv. Medailon svätého otca Benedikta. No a o tom si my ideme teraz niečo porozprávať. Takže keď sa pozrieme na jeho prvú stranu, tak tu vidíme otca Benedikta s tým jeho typickým atribútom, čo je opacká barla. To je tu napravo to, čo drží v ruke, čiže symbolizuje to, že vlastne dosiahol hodnosť opáta. V druhej ruke má tiež nejaký atribút, ktorý ale, vravím, je to sviatoska zrejme z 18. storočia, či ten stav je, aký je, už je zo drata, nevidno to tak dobre, ale môže to byť čaša teda, lebo to je jeho ďalší atribút, keďže vlastne spravil znamenie kríža nad čašou s otráveným vínom a tá následne praskla a sa rozbila. Alebo môže mať na pleci havrana, alebo na ruke, ktorý zase, keď sa ho pokúšali otráviť, tak mu dali otrávený chlieb a zrazu z neba sa vzniesol taký krásny čierny havran a mu ten chlieb z ruky vytrhol a uletel s ním preč. Takže to je jeho taký druhý obľúbený atribút. Ja sa na to skúsim doma pozrieť ešte pod mikroskopom a uvidím, či to rozlúštim, ale tá barla je jasná, hej, na tej pravej strane. Čiže ten prvotný nápis máme Crux San Patroni Benedictus, čiže vlastne kríž svätého patrona Benedikta. Na druhej strane sa nachádza, a preto je vlastne táto devocinália aj taká atypická, lebo sa tu nachádza exorcistická modlitba. My úplne hore vidíme písmenka IHS, ale tie nie sú v tomto prípade vôbec pre nás podstatné, pretože je to vlastne z gréčtiny skratka Ježiš. Neskôr, keď gréčtina bola na ústupe a začala sa používať latinčina, tak vlastne sa z toho spravili 3 slova ako Ježiš, spasiteľ ľudí. No ale toto konkrétne na tomto medailóne sa ani vôbec nemusí nachádzať a na väčšine z nich sa ani nenachádza, takže nie je to pre nás podstatná vec. Ďalšie písmená, ktoré tu máme po okrajoch toho kríža, sú C, S, P, B. A to je vlastne zase to, čo máme aj vpredu, čiže to je ten názov toho, čiže zase Crux Sant Patroni Benedictus, čiže zase toho kríž svätého otca Benedikta. No ale potom už prechádzame na tú exorcistickú modlitbu. A tu čítame z tohto kríža z hora dole a potom zľava doprava. A vlastne máme tam písmenka, si to takto ukážeme, takže je tu C, S, S, M, L a potom zľava doprava máme N, D, S, M, D. A to vlastne znamená Crux sacra mihi lux, non dratosid mihi dux. A keď si to preložíme, tak nedá sa to proste úplne presne prekladať, ale je to v tom význame, že svätý kríž nech je mi svetlom a nie drak mojim vodcom. Čo znamená drak? Vieme, že symbolizuje aj tie pohanské náboženstva, satana alebo celkovo tých démonov. Takže vlastne je to taká ochrana proti nešťastiam, týmto démonickým silám a podobne. Potom ďalej, keď pokračujeme, tak zase ideme z tejto hornej časti po pravej strane tuto dolu na obvode a tam máme písmenka, keď si to pozrieme VRS a NSMV. A toto je zase skratka Vade retro satana nunquam sade mihi vana. No a keď si to zase tak laicky preložíme, tak to znamená odstup Satan a nikdy mi nerať márnosti. Čiže je to vlastne proti pokušeniu, aby Satan nás nepokúšal nejakými, či už fyzickými alebo duševnými pokušeniami.
No a posledná časť tejto modlitby, zase ju čítame od tohto očka a ideme ľavou stranou až dolu a tam sú písmenka SMQL a IVB. A to znamená Sant Malakve, Libas, Ipse Venena Bibas. Čiže zase, keď to preložíme, tak to znamená zlý je nápoj, ktorý ponúkaš a sám si vypí svoj jed. Celkovo vlastne táto exorcistická modlitba bola hlavne používaná, ako som už povedala, medzi mníchmi, vojakmi a pútnikmi. A bola to ochrana pred pokúšením, zlými silami, chorobami a nešťastím. Čiže je to taká špeciálna sviatostka, ktorá neobsahuje len tie základné slova, ako pri väčšine tých sviatostok, že to má nejaký nápis, o akého patrona sa jedná a podobne. Ale je to táto špecifická exorcistická modlitba. Tak toto v podstate som vždycky chcela nájsť, aj v Čechách chalani s detektorom to nachádzajú celkom často, no mne sa to podarilo až teraz po neviem koľkých rokoch, takže sa celkom z toho teším. Ono, keby niekto, tu nám to spadlo, ale keby niekto čakal, že to bude nejako extra hodnotné, alebo že na tom zbohatne, no tak musím sklamať, že nie, ako vravím, nie je to z drahých kovov, ale je to taká sviatostka, ktorá proste evokuje zmýšľanie tej doby a je to taká pamiatka cirkevná, v podstate celkom zaujímavá, lebo tie exorcistické modlitby sa na sviatostkách, dá sa povedať, skoro vôbec nevyskytujú. Takže toto sme si predstavili, takúto vec, čiže keď sa stretnete niekedy s medailónom svätého otca Benedikta, no tak už budete vedieť, čo to je a aj čo to znamená. Takže stretneme sa zase pri nejakom ďalšom videu, keď nájdeme niečo, čo bude stať za reč.